No a keď už sme na námestí Slovenského národného povstania, skúsili sme sa bližšie pozrieť na stále otvorenú budúcnosť starej mestskej tržnice, ktorá svojou konštrukciou patrí k architektonicky zaujímavým pamiatkam mesta. Dnes je ešte stále obohnaná plotom a čarom neznámeho. V roku 1992 na základe výberu investorov získala firma East West Capital Corporation právo a nájomnú zmluvu na rekonštrukciu starej tržnice mesta Bratislavy. Financovanie tejto stavby má zabezpečiť skupina, ktorej reprezentantom je pán Mostný so sídlom v Bratislave pod názvom East West Capital Corporation New York. Financovania sa zúčastní bankový ústav zo zahraničia, stavebná firma s finančným podielom na rekonštrukcii Stuag Viedeň a realitná kancelária IMO Invest Viedeň, ktorá zabezpečí a zabezpečuje budúcich užívateľov tohoto obchodného centra. Toto obchodné centrum nielenže svojím tvarom a svojím výzorom zlepší esteticky výzor tohoto prostredia, ale využije tento priestor na to, aby v prednej časti zo strany námestia SNP bol znovu vybudovaný pôvodný trhový ráz, kde budú celoročne prevádzkované stánky s predajom kvetov, novín, časopisov, zeleniny a malopriestorových rýchlostravných jednotiek. Samotný objekt starej tržnice má byť využitý na malopriestorové obchodné jednotky, v ktorých by mal byť výber obchodného tovaru od oblečenia, obuvy, až po jednotlivé ponuky, trebárs bankových služieb, zlatnícke služby.